Dobrý deň a vítajte. Situácia sa nám dosť zásadne posunula. Do 28. februára sme žiadali poslancov hnutia Olano o rekonštrukciu vlády, výmenu predsedu vlády a výmenu ministra zdravotníctva. To sa neudialo, ale udialo sa veľa ďalších iných vecí a považujem teda za čestné za seba reagovať. V prvom rade chcem poďakovať všetkým z vás, ktorí ste sa pripojili k tej akcii, poslať poslancom hnutia Olano v Národnej rade Slovenskej republiky hmotný odkaz o našej nespokojnosti s tým, ako ich predseda vlády a ich minister zdravotníctva riadia súčasnú situáciu, pretože si myslím, že hmotný odkaz je niečo, prečím sa už ťažko dá uhnúť. Samozrejme, že to môžu neotvárať a tak ďalej, ale verte, že o tom vedia. A podľa všetkého do tej Národnej rady Slovenskej republiky pre poslancov hnutia Olano prišli tisíce obálok. A je jasné, že toto samé o sebe nemohlo zmeniť situáciu. Taký naivní asi nie sme, ale verte, že je to súčasťou toho, čo pomáha a čo prispelo aj k tomu, čo sa deje dnes a čoho sme svedkami dnes, teda v deň, keď nahrávame toto video, sa rokuje o rôznych scenároch ďalšieho politického vývoja, vrátane demisie predsedu vlády a vrátane pádu tejto koalície. No. A bolo by to iba vyústením toho, čo robili, alebo respektíve čo neurobili. Od januára do konca februára sme teda žiadali o výmenu predsedu vlády a ministra zdravotníctva a všetko, čo sme urobili, malo to zmysel, verte, aj keď ten náš hlas nevypočuli. Poďme po poradí. Bod 1. Vláda a poslanci idú po svojom. Núdzový stav je predĺžený. Za seba chcem poďakovať tým poslancom, ktorí hlasovali proti. Ide o najmä opozičných poslancov, ale najmä o jediného poslanca vládnej koalície, ktorý nabral odvahu zastaviť bláznovstvo vlády a tým poslancom, tým statočným hrdinom, ktorý hlasoval proti predĺženiu núdzového stavu zo strán vládnej koalície, je pán Marian Viskupič za stranu SAS. Núdzový stav uvalený na celú spoločnosť nie je potrebný k tomu, aby vláda lepšie manažovala situáciu v zdravotníctve, je len silným psychologickým signálom pre verejnosť a je prejavom svojvôle a šikany zo strany vlády a je príčinou nárastu udávačstva a iných toxických a nebezpečných prejavov zo strany mnohých ľudí, ktorí zacítili príležitosť, ako si teraz vybaviť staré účty. Poslanci Národnej rady Slovenskej republiky za hnutie Olano odignorovali doteraz všetky verejné výzvy vrátane tej našej na výmenu predsedu vlády a ministra zdravotníctva. Títo obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, ktorí sa v parlamentných hlaviciach veľmi rýchlo zmenili na neobyčajných a závislých, hrajú svoj boj o čas, moc a výplaty, ale prehrajú a asi už aj prehrali svoj boj o svoju vlastnú politickú budúcnosť. A navyše, a to je to, čo musí zostať hrubými písmenami do histórie, budú zodpovední za všetky negatívne následky, ktoré vyvolali svojimi zlými, hlúpými, nekompetentnými politickými rozhodnutiami, ale o tom na konci tohto videa. Ja som naozaj nič iné nečakal. Ja som nečakal, že sa vplyvom našich listov zásadne zmení situácia. Ja nie som taký naivný, aby som si myslel, že poslanci v Národnej rade, ktorí poberajú tam 4 000 eur mesačne a ešte ďalšie príplatky za to, že nežijú doma a majú svojich asistentov a tak, že by sa dobrovoľne ako pustili do súboja so svojím vodcom, ktorý im tú pozíciu vlastne umožnil získať. Ale museli sme to urobiť. Bolo potrebné ich k tomu vyzvať a dať im na to aj čas. Zapísali sme túto našu slušnú snahu do histórie. A to je veľmi dôležité, čo sme urobili. Patokraciu a skupinové myslenie totiž podľa môjho názoru naozaj môže narušiť iba ešte väčšia vytrvalosť a trpezlivosť. Vrátane slušných verejných protestov, ku ktorým zdá sa spejeme, a teda želáme si a modlíme sa, aby zostali slušné, pretože pokojné už zrejme nemôžu byť. Mimochodom, všimol som si, že politická strana, ktorá sa volá Progresívne Slovensko, teraz začala požadovať výmenu predsedu vlády a ministra zdravotníctva. Tak nie som si celkom istý, čo presne znamená slovo Progresívne Slovensko, pretože
pretože toto je už skôr regresívne. Žiadať teraz výmenu predsedu vlády. Každému slušnému človeku muselo byť totiž jasné, že vymeniť predsedu slovenskej vlády treba v okamihu, keď sa v júli 2020 prevalila jeho kauza s podvodným štúdiom, odflaknutými 2 rokmi štúdia, ukradnutou diplomovkou a podvodne získaným titulom, ktorý navyše doteraz neodovzdal naspäť, nevrátil, nevzdal sa ho, hoci nám tvrdil v čase tej kauzy, že titul je pre neho taký nepodstatný a že mu na titule nezáleží. Takže toľko poslanci hnutia Olano v Národnej rade Slovenskej republiky. Ďalej, minister zdravotníctva. Ten neodstúpi, pretože z boja sa neuteká, jeho slovami. Z boja sa neuteká. A súčasne cíti podporu predsedu vlády. Premýšľal som, ako na to reagovať, pretože veta z boja sa neuteká je veľmi hlúpa a možno aj arogantná. Čo by sme si pomysleli napríklad o hokejovom brankárovi, ktorý by v priebehu 10 minút dostal 12 gólov a keď ho chce tréner okamžite v tejto situácii odvolať z ľadu, tak sa postaví do stredu klziska a začne na celé hľadisko vykrikovať, že z boja sa neuteká. On sa nedá z ľadu stiahnuť, lebo z boja sa neuteká. Čo by sme si mysleli o takomto brankárovi? Ja nejdem do šatne, lebo z boja sa neuteká. Čo by si o ňom to obecenstvo myslelo? A čo by to obecenstvo asi robilo? Ja si myslím, že by pískalo tak silno, že by sa možno ten ľad pod ním aj prelomil. A čo by v takejto situácii urobil normálny tréner? Asi by poslal 2 najväčších bitkárov z tímu, aby toho brankára, čo tam prosto nechce odtiaľ odísť, aby ho dovliekli na striedačku a odvliekli potom do šatne. A už nikdy by nedostal takýto brankár šancu nastúpiť do zápasu. Tréner, ktorý to neurobí, nie je normálny, pretože mu nezáleží na výsledku svojho tímu. Alebo vlastne preto je nenormálny, že mu nezáleží na výsledku svojho tímu. Z boja sa neuteká, si môžu a vlastne musia hovoriť všetci slušní ľudia, ktorí odmietajú prijať túto pseudorealitu bláznov za svoju realitu, hoci nás dennodenne týrajú negatívnymi správami, strachom, vyhrážkami, aj spoločenskou či ekonomickou likvidáciou. Pán Krajčí je vraj dobrý človek, aj dobrý lekár, to ja neviem posúdiť. Ale asi práve preto sa nikdy nemal stať ministrom zdravotníctva. Je to totiž len politické rozhodnutie, ktorému on sám uveril a zrejme aj podľahol. A navyše ho v tej pozícii udržiava človek, ktorý to celé ministrovanie, teda slúženie, vymyslel a spáchal. A následky rozhodnutia a konania týchto 2 ľudí znášame všetci už presne rok. Títo 2 experti, ktorí už premrhali nielen dôveru verejnosti a obrovské verejné financie, ale podľa svojich slov už použili aj atómovú zbraň, dostali na pokraj kolapsu nielen nemocnice, ale celú spoločnosť a krajinu, aj dobré meno našej krajiny v zahraničí. A ich zásluhou sa ocitá Slovensko čoraz častejšie už aj na stránkach zahraničnej tlače ako príklad katastrofálneho zlyhania v riadení súčasnej situácie. Ďalej, minister obrany odkázal svojim koaličným partnerom menej politikárčenia. Toto je bizarná ilustrácia straty súdnosti a kontaktu s realitou, ktoré sa môžu prejaviť aj takto. Veď toto hovorí človek, ktorý neustále drží chrbát tomu, kto z infekcie a novej choroby urobil tú najväčšiu a najhnusnejšiu formu politiky. Patokraciu. Teda diktatúru psychopatov, ktorú nám tak zrozumiteľne vysvetlil a popísal poľský psychiater Andrej Lobačevský. No a predsedu vlády už komentovať netreba, lebo jeho konanie by už podľa môjho názoru naozaj mala začať riešiť polícia a príslušní lekári, špecialisti, ale zdá sa, že aj jedni, aj druhí majú k tomu evidentne stále svoje zábrany, ktoré zrejme vyplývajú z nejakého hierarchického postavenia v spoločnosti. Ale ten tajný nákup neregistrovanej vakcíny a to teatrálne vítanie, ja neviem, nevšimol som si, možno mali aj mávadla
na tom letisku. To je nielen chrapunský plúvanec do tváre koaličným partnerom a našim európskym partnerom. Čo si asi pomyslia osobní kamaráti terajšieho predsedu vlády, pán Emmanuel Macron alebo pani Angela Merkelová? Čo si asi pomysleli v okamihu, keď sa o tom dozvedeli? A keď sa im dostala do rúk alebo pred oči nejaká fotka nášho predsedu vlády, ako na letisku víta neregistrovanú ruskú vakcínu. Ale oni vniesli aj ďalší konflikt do spoločnosti. A zase si treba pripomenúť toto dôležité. Bez predĺženia núdzového stavu by tento bizárny politicko-spoločensko-ekonomický zločin nebol možný. Pretože toto sa mohlo udiať len z toho dôvodu, že tu platí núdzový stav a že bol predĺžený. A preto každý poslanec, ktorý hlasoval za predĺženie núdzového stavu, aj ministerka spravodlivosti, ktorá ho predkladala a emotívne obhajovala hysterickými argumentami, aj novinári a poradcovia, ktorí ho podporovali, sú spolu zodpovední za všetky tie zahranično-politické, aj zdravotné, aj ekonomické, aj spoločenské následky tohto nehanebného porušenia ústavy a základných ľudských práv a slobôd spojených s trvaním núdzového stavu a s tými následkami a tej svoj vôle predsedu vlády, ktorý spáchal takúto obľudnosť. A okrem iného sú spolu zodpovední aj preto, že to sú títo istí ľudia, ktorí terajšieho predsedu vlády držia a podporujú v jeho pozícii. Myslím si, že namiesto tej medzinárodnej blamaže obrovských rozmerov z nákupu neregistrovanej vakcíny mohla vláda radšej tie peniaze použiť na to, aby zdvojnásobila alebo strojnásobila platy tým lekárom a zdravotníkom, ktorí sa teraz starajú a bojujú o životy ľudí so zanedbaným zdravím a následkom novej infekcie v nemocniciach. Z tých prostriedkov sa mohli okamžite zabezpečiť informácie a dostupnosť liekov pre lekárov prvého kontaktu s chorými ľuďmi, vrátane potrebných antibiotík, kortikoidov, antikoagulačných liekov, vrátane aj toho ivermektínu možno, vrátane ďalších nových nádejných liekov. Z tých prostriedkov bolo možné zrealizovať vyšetrenie vitamínu D u aj 2 miliónov rizikových ľudí v našej krajine, zabezpečiť im bezplatný prístup k potrebným dávkam vitamínu D a následne zrealizovať kontrolné vyšetrenia krvi u všetkých. A toto všetko by malo mnohonásobne väčší význam a ešte by ostalo veľa peňazí na veľa iných dôležitých vecí. Druhý bod. Sprísnenie opatrení. Lockdown nefunguje, určite nie nad rámec iných, menej devastačných opatrení. Takže poradný orgán predsedu vlády poradil pritvrdiť. Oni to nesledujú, oni to nevedia. Oni to nevedia, že najdôkladnejšia analýza všetkých realizovaných opatrení vo svete, ktorá pochádza z dielne vedcov z veľmi prestížnej Stanfordovej univerzity z Kalifornie, ukázala, že rovnaký efekt na spomalenie infekcie a oploštenie tej krivky a prevenciu kolapsu v nemocniciach sa dá dosiahnuť oveľa menej drastickými opatreniami, než je lockdown. Oni o tom nevedia. Ak o tom vedia, prečo to nepoužijú? Oni nevedia nič o tom, čo odkázal svetu Donald Henderson, človek, ktorý zbavil našu planetu kiahni, keď povedal, spoločnosť, ktorá sa chce vysporiadať s epidémiou alebo pandémiou čo najlepšie, musí čo najviac zachovať všetky svoje funkcie. O tomto oni nič nevedia. Prečo v situácii, keď tu máme lockdowny v rôznych formách už týždňa a mesiace, ignorujeme fakt, že to neprináša výsledok a jediné, čo dokážu z toho oni urobiť, je záver, že ľudia sú nezodpovední, nedodržiavajú to, tak treba sprísniť opatrenia a sprísniť kontroly? Nikto z toho poradného zboru si nepoložil otázku, ako je možné, že vo Švédsku, kde majú opatrenia zmysluplné, inteligentné a orientované na prevenciu šírenia a prevenciu ťažkých stavov, ale nemajú žiadny lockdown a školy fungujú a spoločnosť do veľkej miery zachovala všetky svoje dôležité funkcie, tak majú počet úmrtí na COVID alebo s COVIDom
už o 100 úmrtí nižší na milión obyvateľov než Slovensko? My sme so všetkými našimi lockdownmi, kontrolami, celoplošným testovaním a ďalšou plejádou nezmyselností a bizarností na tom už horšie ako Švédsko, o ktorom sme mesiace čítali a počúvali, aký je to darebák štát, ktorý pácha slovami jedného imunológa zo Slovenskej akadémie vied genocídu na svojom národe a na svojich senioroch. Nie. Toto nám nefunguje, ale budeme to robiť ešte viac a ešte prísnejšie a budeme to ešte prísnejšie kontrolovať. A všetci politici a médiá tlieskajú, aké to je super a ako to už malo byť dávno. Haló? Diskusná skupina mala riešiť najmä opatrenia na riešenie katastrofálnej situácie v nemocniciach, ktoré sú preplnené, pretože zlyhala poprvé primárna prevencia, teda imunita a podpora verejného zdravia dlhodobo, ale aj vo fázach od marca 2020. Od marca 2020 ministerstvo zdravotníctva neurobilo nič preto, aby podporilo imunitu, populačnú imunitu, aby zlepšilo verejné zdravie, znížilo mieru výskytu obezity, cukrovky, hypertenzie a ďalších rizikových faktorov. Ministerstvo zdravotníctva napriek táraninám o tom, ako tam pracuje pracovná skupina, ktorá sa tomu bude venovať, neurobila nič preto, aby burcovala do úpravy rizikových faktorov, ako je obezita, cukrovka, hypertenzia a podobne, chronický zápal. Nič. My rok počúvame iba rúška, odstup a umývanie rúk. Fajn. Toto je veľmi malá časť riešení. A počúvame lockdown, zostaňte doma, zamknite sa a budeme vás kontrolovať. Toto je nezmyselná časť opatrení. Takže zlyhala primárna prevencia, zlyhala sekundárna prevencia, preto sú preplnené nemocnice, zlyhala liečba infikovaných ľudí na úrovni prvého kontaktu. Praktickí lekári v ambulantnej starostlivosti doteraz nemajú potrebné informácie a potrebné lieky. Zlyhala tá liečba, tá sekundárna prevencia aj v sociálnych zariadeniach, kde sa nákaza rozšírila alebo kde teda sa vyskytli infikovaní a chorí ľudia. My sme na tej úrovni ambulantnej starostlivosti za celý rok nedokázali zabrániť tomu, alebo v posledných mesiacoch od septembra minulého roka sme nedokázali zabrániť tomu, aby sa z ľahkých stavov infikovaných ľudí nestávali ťažké stavy, ktoré končia v nemocniciach s vysokým rizikom úmrtia. Prečítal som si celý ten text, ktorý vyplynul z rokovania poradného zboru predsedu vlády, aj menný zoznam ľudí, ktorí sa toho zúčastnili, a toto je môj komentár. V celej diskusnej skupine nebol ani jeden lekár so špecializáciou praktický lekár, teda prvý kontakt chorých ľudí so systémom zdravotnej starostlivosti. V celej tej diskusnej skupine nebol ani jediný lekár so špecializáciou anesteziológia a intenzívna medicína, teda záchrana ťažkých stavov v nemocniciach. Ako je toto možné? Ani jeden z tých, ktorí sú v tejto situácii kľúčoví, to naozaj? Ich názor aj informácia a skúsenosti nie sú podstatné k zvládnutiu tejto situácie? A hlavný problém celej situácie, teda tá primárna prevencia na úrovni imunity a rizikových faktorov, sa v tom dokumente nerieši vôbec. A sekundárna prevencia, teda to poskytnutie informácie praktickým lekárom, poskytnutie guidelinov, návodov, ako to riešiť, ako postupovať, aké lieky používať a zabezpečiť im dostupnosť tých liekov, to sa ide riešiť až teraz. Až teraz potom, ako nedávno moji dvaja hostia lekári z praxe, keď povedali, ako to vlastne je, čo robilo ministerstvo zdravotníctva doteraz, keď od septembra to tu vybuchlo. Ďalej, v celej tej diskusnej skupine nebol ani jeden psychológ, ani jeden psychiater. Ja síce rozumiem tomu, že hlavný organizátor tejto diskusie sa stále viac a viac na verejnom priestore bojí konfrontácie s ľuďmi týchto profesí, ale vzhľadom na vážne psychické a psychosomatické dopady na celú spoločnosť, ako aj potrebu lepšej komunikácie, som presvedčený, že dobrí psychológovia a psychiatri sú absolútne nevyhnutní v tej skupine ľudí, ktorá má diskutovať o tom, ako to ideme robiť, ako to ideme komunikovať. Im tam nikto
nepripomína, aký závažný dopad má tento dlhotrvajúci stres na imunitu každého človeka. A nie len na imunitu. Veď máme dávno dôkazy o tom, že stačí 3-4 dňový akutný stres a imunita človeka ide prudko dole. A my sme v chronickom strese už mesiace. A ja som presvedčený, že tie naše zlé čísla sú do istej miery spôsobené aj týmto. Dlhodobým stresom a chaosom oslabená naša populačná imunita. Ale toto bude mať ešte závažnejšie následky aj genetické, pretože prežívaný stres veľmi nepriaznivo ovplyvňuje aj naše gény a my tú negatívnu informáciu genetickú budeme odovzdávať na ďalšie generácie. A toto sú veľmi, veľmi zlé veci. No ak kvôli tomu textu, ktorý som čítal, muselo rokovať 24 ľudí počas 4 dní a majú to byť ľudia s najväčším potenciálom na riešenie súčasnej situácie, tak potom som toho názoru, že už sa naozaj môžeme spoliehať iba na Božiu vôľu a postupný prirodzený ústup vírusu aj celej infekcie, čo by sa asi mohlo udiať v horizonte nejakých 2-3 týždňov, keď sa pozeráme na dáta z celého sveta, kde vidíme, že všade počet denných prípadov aj počet denných úmrtí prudko klesá. A to dokonca aj v krajinách, kde vznikli tie mutácie a tie varianty, o ktorých nás presviečajú, že sú teraz príčinou toho, čo sa deje u nás. A my to musíme sekvenovať a sledovať a zistiť, koľko tu máme juhoafrickej a juhoamerickej, brazílskej a britskej mutácie. Ak v rodisku týchto mutácií prudko klesá počet denných prípadov aj počet úmrtí, tak nie je celkom logické, aby tieto isté varianty na Slovensku spôsobovali to, čo zažívame a čo vidíme. A ak to začne o tie 2-3 týždne klesať, nech si pokojne títo ľudia pripíšu akože tie odborné a akože politické body za to, že to oni dosiahli tými svojimi opatreniami, ale nech už máme aj od nich, aj od vírusu aspoň trochu pokoj. Po tretie, kto sú teda tí, ktorí zabíjajú a ničia Slovensko? Podľa môjho názoru ten zoznam zahŕňa týchto ľudí. Predseda vlády a minister zdravotníctva, pretože nič z toho, čo za ostatné 2 mesiace urobili, nezlepšilo situáciu v nemocniciach, hoci majú k tomu všetky dostupné prostriedky aj nástroje. Nepomohol ani núdzový stav, preto nebol žiadny dôvod ho ďalej predĺžovať. A v súčasnej situácii nepomôže ani nič z toho, čo robia, teda nákup vakcín a prezentovanie sa pred kamerami s novou vakcínou, ktorá má zachrániť Slovensko a nákupom nových testov a nového testovania. Pretože kým toto začne zaberať, kým vakcíny začnú zaberať, to je niekoľko mesiacov a dovtedy predseda vlády a minister zdravotníctva nechajú zomierať denne 50 až 100 ľudí. Čiže kde sú opatrenia, ktoré majú teraz riešiť situáciu? Po druhé, všetci tí poslanci, ktorí od začiatku podporili a doteraz podporujú núdzový stav. Tí poradcovia vlády, ktorí podporujú nezmyselný lockdown a ešte prísnejšie opatrenia. Všetci tí ministri, ktorí podporujú svojho predsedu vlády. Tá časť inteligencie a akademickej obce, ktorá to svojimi verejnými vyjadreniami podporuje tiež. Po šieste, médiá, ktoré toto všetko politicky podporujú a profitujú na šírení negatívnych správ, emócií a strachu. Ale aj každý zbabelý človek, ktorý ostal ticho a neozval sa, hoci už cítil alebo aj vedel, že už je najvyšší čas, aby sa ozval. Takže všetci títo ľudia, to vy ste podporili ďalšie páchanie a šírenia zla na Slovensku. Ste spolu zodpovední za to, že dnes je na Slovensku oveľa viac pokusov o samovraždu aj dokonaných samovrážd. Oveľa viac alkoholikov, narkomanov aj gamblerov. Oveľa viac zbitých aj znásilnených žien. Oveľa viac zbitých aj znásilnených detí. Oveľa viac depresie, obezity, rakoviny, aterosklerózy, cukrovky a mnohých iných ochorení. Oveľa viac rozvrátených rodín, kolektív a vzťahov, oveľa viac udavačov,
Ste spolu zodpovední za to, že na Slovensku sú 100 000 študentov a detí, ktoré prišli o duševnú rovnováhu, denný režim, dôveru v autoritu a mnohé aj o budúcnosť, ktorú ešte začiatkom minulého roka mali pred sebou. Ste spolu zodpovední za to, že 100 000 ľudí majú vplyvom dlhotrvajúceho stresu a spoločenského chaosu oslabenú imunitu a dlhodobo poškodené dôležité gény. Ste spolu zodpovední za to, že 10 000, 100 000 ľudí prišli o svoj život, o svoje živobytie, o svoju úroveň a kvalitu života, o výsledky svojho dlhoročného snaženia. Ste spolu zodpovední za to, že o mnoho viac ľudí, ktorí v najbližších rokoch, že je o mnoho viac ľudí, ktorí v najbližších rokoch zomrú na rakovinu, kardiovaskulárne ochorenia, cukrovku, depresiu, pretože ich diagnostika teraz bola zanedbaná. A to tragické je, že ste spolu zodpovední aj za to, že o mnoho viac ľudí prestalo veriť politikom, štátu, zákonnosti, ľudskej spravodlivosti a aj Bohu. Pretože áno, napríklad virálne videá s vašimi extatickými modlitbami vyvolali úplne oprávnene pohoršenie aj posmech mnohých ľudí a mnohí mohli zavrieť pri najmenšom na nejaký čas dvere k Bohu, ktoré sú asi dôležitejšie než dvere k vakcíne. Ale to úplne najhoršie podľa môjho názoru je fakt, že vašim konaním, vašim pričinením ste sa stali zodpovední za to, že keď sadne prach po tom, čo voláte pandémia, tak zástupy ľudí opustia Slovensko. Zástupy ľudí húfne začnú opúšťať našu krajinu. Kto to bude? Ako vždy v takýchto situáciách to budú tí pracovitejší, slušnejší, odvážnejší, kreatívnejší, úspešnejší, teda tí, ktorí sú pre spoločnosť mimoriadne dôležití a ich odchod poškodí nielen súčasnosť, napríklad výrazne spomalí hojenie spoločnosti z tých vašich zničujúcich politických rozhodnutí a následkov vašej zbabelosti, ale poškodí to aj budúcnosť, teda genofond obyvateľstva Slovenskej republiky. Odchod tých odvážnejších, tých statočnejších, kreatívnejších, slušnejších, pracovitejších ľudí vždy poškodí aj genofond toho, čo zostane. Ak si myslíte, že tou fanatickou hrstkou svojich voličov prežijete a budete tu vládnuť do smrti, nuž teda veľa šťastia. Ako však títo ľudia naplnia štátny rozpočet a ponesú meno a česť Slovenska, ak sami už dávno o svoju česť a dôstojnosť vašim konaním a svojou zbabelosťou prišli? Už teraz je jasné, že Slovensko opustia zástupy slušných, aktívnych, snaživých, šikovných ľudí, pretože ste im zobrali ich doterajší život či nádej na slušný život. Tí, ktorí sú zodpovední za to, že z jednej historicky bezvýznamnej novej infekcie a choroby vznikla krutá politická, spoločenská, ekonomická a informačná vojna, vtlačili Slovensku pečať zla, hlbokého konfliktu, svojvôle, arogancie a beznádeje, ako si vo svojom živote väčšina z nás nepamätá. Toto sú teda tí, ktorí už rok zabíjajú a ničia Slovensko. Ktorí zabíjajú nádej a ničia ideály. Aké toto má východiska? Ideálny scenár v súvislosti s dnešnými udalosťami podľa mňa môže vyzerať takto. Strana Za ľudí a strana SAS opustia koalíciu. Zachránia si politickú budúcnosť a veľmi pravdepodobne aj posilnia pozíciu do budúcej vlády, nech už to bude kedykoľvek. Koalícia prestane byť funkčná, pretože spojenie Olano a Sme rodina bude mať len 70 poslancov. Prezidentka poverí predsedu hnutia Olano zostavením novej koaličnej vlády v nejakom danom termíne. Tento pokus nebude úspešný, takže história tragikomického volebného víťazstva Vladimíra Mečiara sa zopakuje a víťaz volieb nebude už schopný zostaviť vládu. Alebo, to je horší scenár, sa v takejto situácii Olano spojí so Smerom a to už sa potom naplno odhalí a prevalí všetko, čo zatiaľ iba tušíme.
A keď sa toto nestane a teda k tej novej koalícii nedôjde, prezidentka poverí predsedu druhej najsilnejšej politickej strany z posledných volieb k zostaveniu vlády zase v nejakom danom termíne. Myslím si, že aj tento pokus bude neúspešný. Toto sa dá zopakovať možno ešte tak tretíkrát, viac to asi nemá zmysel. A potom nasledujú predčasné voľby. A dovtedy si prosím úradnícku vládu. Zostavenú zo slušných ľudí, ktorí sú schopní manažovať krajinu bez toho napojenia na už príliš dlho pôsobiace politické štruktúry. A k zostaveniu alebo k riešeniu a využitiu toho mechanizmu úradníckej vlády, k tomu som vyzval už tiež niekedy v lete alebo na jeseň minulého roka. Takže som rád, že sa to už znovu ozýva aj v politických komentároch mienkotvorných médií a bolo by fajn, keby to nakoniec k tomu aj dospelo. Myslím si, že by to prinajmenšom mohlo upokojiť situáciu v spoločnosti. A týmto scenárom by sme ešte stále mali možno šancu odvrátiť to najhoršie v našej spoločnosti. Ak sa však v horizonte najbližšieho týždňa nepodarí taká rekonštrukcia vlády, ktorá by zásadne zmenila atmosféru v spoločnosti a prístup k riešeniu zdravotnej situácie, tak ja osobne budem aktívne podporovať vyhlásenie referenda a uskutočnenie predčasných parlamentných volieb. A stále platí, že ja do politiky a do volieb rozhodne nepôjdem. Ale nedám sa už teraz strašiť neústavnosťou referenda o predčasných voľbách. Ja si totiž až príliš dobre pamätám ten deň, keď vtedajší prezident Ivan Gašparovič vyhlásil, že on nebude rešpektovať rozhodnutie Ústavného súdu o vymenovaní generálneho prokurátora. A keďže vtedy ani politici, ani súdy, ani nikto s tým neurobil vôbec nič, prezident si prosto postavil hlavu, že on nebude rešpektovať rozhodnutie Ústavného súdu. Všetci tí, ktorí s tým vtedy neurobili nič a mohli a mali s tým niečo urobiť, nám ukázali, ako treba naložiť s rozhodnutím Ústavného súdu. Teraz nás chcú poučať? Teraz od nás chcú čo? Rešpekt? Akceptáciu rozhodnutia Ústavného súdu na základe čoho, prosím? Vy, ktorí to teraz od nás chcete, ste vtedy v pozícii možno opozičných politikov, možno vládnych politikov ukázali, že prezident Slovenskej republiky nemusí rešpektovať rozhodnutie Ústavného súdu a nestane sa vôbec nič. Takže ja nevidím žiadny dôvod, prečo by mal nález Ústavného súdu rešpektovať človek, alebo taká časť verejnosti, ktorá cíti potrebu zmeniť a zastaviť politický chaos, útlak a porušovanie zákonov zo strany svojej vlastnej vlády. A ak pritom cíti, že nemá inú možnosť ako spoločne a legitímne usilovať o zmenu politickej konštelácie predčasnými voľbami. Skúste toto povedať niekde v civilizovaných krajinách, že legitímne uskutočnené referendum o vyhlásení predčasných parlamentných volieb je nelegitímny politický nástroj, je rozvrat spoločnosti, je protiústavný krok. Ak samozrejme tá časť spoločnosti, ktorá si bude želať predčasné voľby, bude dostatočne veľká na to, aby sa predčasné voľby mohli konať. A nedám sa strašiť ani návratom mafiánov, zlodejov a znásilneného práva, pretože podľa mňa patokrati a rozvracači ústavnosti nikam neodišli. Len si vymenili stoličky a menovky na stoloch pred sebou.